sa, bratia a sestri, aby sa moja i vaša obeta zarúbila Bohu Otcu všemohúcemu. Nech nám príde obetu svojich rúk na chválu a slávu svojho mena, naloží to nám i celej Svetej Cirkvi. Vznešený Bože, z Tvojej dobrodivosti slávime svetú obetu, ktorú nám dávaš účasť na svojom živote. A prosíme ťa, pomáhaj nám dôsledne žiť podľa pravdy, ktorú si nám zjavil skrze Krista, nášho Pána. Oh,
milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy ochránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Zanechávam svoj pokoj, vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru. Pravda, nie je medzi nami. Chceme žiť ako dietky Božie a byť príkladom života
dobrého kresťana katolíka. Preto dôstojný pán vikár, dôstojný pán, náš duchovný otec, drahí naši rodičia, vybudovní rodičia, srdečne vám pán Boh zažívať. Milý náš otec vikár, slovenské vstriedne sviatok, od svitu ranej zvody sa rozdiel našim krásnym magurským krajom, jak mimoriadnej sviatočnej pohody, jedného dňa. Lúky, haly, kostovia, farbami kvetov, spev ptáctva sa nesie šumom vetra, celá príroda spíva choráva radosti na slávu svojho stvoriteľa. Aj my, deti tohto kraja, sme sa dnes obrýkli do sviatočného ruka, aby sme pristúpili jeho vonkajšiu nádheru. No nie len to. Otvorili sme svoje ľudské duše, prevetrali vnútro, zúrodili svoju vieru, zasiali sme kvety nádeje, pripravili vás tú lásky. A to všetko preto, lebo sme túžobne očakávali vás, drahý náš otec vikár, ako verného sluhu Božieho. Tešili sme sa na váš príchod ako dobré deti Božie, lebo sme tušili, lebo sme chceli prijať vašim prostredníctvom zásny dary Ducha Svätého. Sme ešte mladí, neskúsení, ale už cítime, ba vieme, preto veríme, že nám budú v živote veľmi potrebné. Chceme si zachovať vieru svojich otcov, dedičstvo Svätého Cyrila a Metoda. Chceme zdravým rozumom poznať pravdu, slúžiť jej. Chceme byť silní, aby sme vytrvali v pravej zbožnosti. Chceme byť staročne a čestne pracovať na zveradení svojej vlasti na hmotnom i duchovnom poli a slúžiť Bohu v pravej zbožnosti. Preto vyjadrujeme svoju úprimnú radosť, že ste zanikali k nám, milovaní náš otec vikár, že ste splnili naše túžby a odovzdali nám naozaj štedro a plným prierečným dary Ducha Svätého, udelaním svetosti vyrmovania vlasti k tomu, ktorý vás poslal, ako aj vlasti k nám, jeho dobrým a verným deťom. V našej pamäti ostane táto zásna chvíľa trvalými vedľa písaná na celý život. Budeme sa k nej vraciať v priaznivých nežičlivých dňoch. Budeme z nej čerpať útechu i posilnenie na cestách životom. A budeme sa za vás modliť, aby vám váš večný učiteľ a tišiteľ udelil zdravia a sily, aby ste ešte dlho chodili po jeho cestách a rozsievali jeho zásne dary, aby zo sveta vynikol Boha nenávisť a rozkvitla nádej pokoja a mieru. Hoci je naša reč krásna a bohatá a už rozkvitnutá ako naše magurské stráne, ťažko nám vybrať vhodné slova na vyjadrenie našej vďaky. Preto vyberám z pokladnice svojich otcov to úprimné a srdečné. Pán Boh vám zaplať a prosíme, nezabudnite na nás, ostaňte s nami. My sľubujeme, že ostaneme s vami, že ostaneme vašimi deťmi, že budeme pestovať dary, ktorým ste nás dnes obdarili, aby nás poviedli do večných krás. Prežívame chvíľu veľké radosti. Náš milovaný otec vikár nám udelil sviatosť vymovania. Stali sme sa aj dievmi pravdy Ducha Svätého. Naša mladosť možno ešte nedozrela, aby sme už celkom pochopili túto chvíľu, ale naša viera nám pomáha v tom, aby sme si dar Ducha Svätého zachovávali a pestovali. Sme radi, že sme sa dožili tejto chvíle. V tejto radosti nemôžeme zabudnúť na vás, drahý náš duchovný otec, lebo vašou zásluhou sme sa stali plodnými deťmi Božími na prijatie tejto sviatosti. Preto vám ozaj s detskou úprimnosťou najsrdečnejšie vyslovujeme svoje úprimné poďakovanie za všetko, čo ste pre nás urobili, aby ste nám pripravili dnešný nezabudnutelný milý deň. Veď celá dedina je slávnostnou ruchu, na ktorou sa odtedy váš zásny chrám. Tak vrúcne žiteľi choláva vidieť a tak zvládnostne odsnievali chorály, tak zvláštne sa tu usídlila spoločnosť ľudu Božieho. Áno, zvláštne, jedinečne a neopakovateľne, lebo veľa dôstojný otec vikár
obdarovaná tajem Ducha Svätého za asistencie svojich ostatných kňazov. Vieme, že táto vonkajšia nádhera je obrazom duševnej správnosti. V prvom rade nás birmovancov, ako aj našich drahých rodičov, krstných rodičov, firmových rodičov a všetkých, ktorí nás majú radosť. Myslíme si však, že najväčšiu radosť prežívate s nami vy, náš drahý duchovný otec, ako správca naše tvárnosti. A najviac sa vám povďačím za tú duchovnú schránku naše prežitávy na prijatelé radosti birmovania. Zanímam naše volanie na oči o pravde Božej, o sviatostiach, aby sme hodne prijali sviatosť birmovania, pretože to sú základné kamene našej viery a jej uplatnenia v živote, ktorý na nás čaká, ktorý postupne poznávame. Súčasne vás prosíme, aby ste nám prepustili našu prípadu na pomyselnosť, nedbalosť a jedinivosť, lebo už sme si slúbili, že tak chceme správať tak, ako nám to naznačuje na dnešný slávnostný deň, na ktorý nikdy nezabudneme. Milý náš duchovný Otec, v tejto chvíli radosti a duševného šťastia vám sľubujeme, že nezabudneme na vás v svojich modlitbách, aby váš Pán Boh obdaril zdravím a túžbou pripravovať na sviatosť birmovania aj ďalšie generácie pre šťastie a radosť, ako usilovne sluha Boží a starostlivý kňaz. Predstavovateľov budúcnosti,
Modlitbu ve predstavňaci, Pane Bože, daj mi, aby som sa stal tým, čím má chcieť mať. Keď toto splníme každý jeden a každá jedna, viac nemôžeme, ani Pán Boh nevia veľa v nás. Bože, daj, aby som sa stal tým, čím má chcieť mať. Ale k tomu je cesta dosť trvá. Treba tomu používať všetky prístupné duchovné prostriedky. Treba viesť pravidelný duchovný život. A ten každý deň začína modlitbou i končí modlitbou. Treba sa zamyslieť nad dobrotou Božou, ktorej najsvetlejšej Trojice, ktorá vplýva na náš život, na náš duchovný rast. Treba s radosťou ísť, očistiť si občas podľa potreby svoje duše, vo sviatosti zmierenia. Treba požívať najväčšiu radosť a slasť pri stretnutí sa s eucharistickým Kristom pri svätej omši a vo svätom prijímaní. Keď takto budeme dôsledne konať, potom nie je možné v živote viery a mravov, ktoré si máme zachovať čistými napriek všetkým prekážkam a zlobám tohoto sveta. Keď toto budeme konať pravidelne, tak určite sa zachováme. Odchnutie sa možné, ale nie je možné odpadnúť od viery, nie je možné robiť nejaké kurkolovné kusky, však predospeli, by to znamenalo zadýchať manželský zväzok, alebo niečo iné vystúpiť z cirkvi. Teda toto nemôže robiť človek, ktorý statočne slúbuje pri sviatosti vyrovnania, že chce byť navždy spojený s Kristom a Bohom tak, ako to osňalo pred chvíľou z choru, tiež ako vďakočinenie počas podávania svätého príjmania. Mám krásny zážitok z dnešného dňa, aj do poludnia, aj teraz, práve pre túto živú vieru. A znovu sa mi to vybavuje, keď vidím tie čela poznačené u dievčat čerenkami a u všetkých demovancov tými šerpami. Prečo si viditeľného, ale je to čosi také, čo nás tiež zavedie. V každodennom živote nebudeme môcť ukázovať slávnostne, ale keď si to upovedomíme a uvedieme do súvisu s dnešným dňom, tak nám to vždy bude takým andelom strážcom, bude nás to sprevádzať, aby sa chránili zlého a išli s otvorenými očami, s láskou k Bohu za svojim cieľom. Keď sa prihováram, vám ďakujem duchovnému otcovi za všetku starostlivosť, ktorú vynaložil z prípravu na prijatie jeho sviatosti, ale i s ozdobou tohoto chrámu, nie len teraz výukovou časnou, ktorá je pestrá, pekná, výrazná, ani vôbec, že pokračuje duchovný otec v sérii predchodcov, duchovných otcov a dáva tento Boží stávok do poriadku. Mnohí duchovní otcovia hovoria, že pekný chrám, obnovený chrám je symbolom duše Kristovej. Ona taká má byť. Je naopak, ak duša, duši máme neporiadok, tak nemáme záujem ani o to, aby chrám bol a naopak. Tak to budem vám pripomínať tiež dnešný deň. Ďalej máme iné povinnosti. Patronkou je tu teraz obetovanie Pána, to je sviatok, by som povedal, na polovicu mariánsky, na polovicu Pánov sviatok, ale zdajme úctu každému a každému i Pánovi, ako vykupiteľovi Matke Božej, ktorá priviedla pre nás na tento svet. Teda milujte Pánu Máriu, to vám chcem povedať. A blížia sa Májové pobožnosti,
teraz taká krásna, celomesačná príležitosť, aby sme spájali Matku Božiu a vyprosovali si úplne milosti do ďalšieho života. Bol by som môžem, keby som im vyslovil vďaku aj tu prítomným všetkým duchovným. Pokud nás nebolo toľko, lebo mali službu, každú službu, no ale teraz sa to sústredilo tu, ako patrí predsedným chodiečom. Teda ďakujeme aj im, ktorí neprišli na slávnosť potešiť sa s radujúcimi, ale prichádzajú aj inokedy pomáhať. A to je to pekné v cirkvi svätej. Netreba, že nám prídu, prikladajú ruku dielu, pomáhajú počisťovať duše, pomáhajú posilňovať Božím slovom a podobne. Máme jednu prosbu k ním, aby vytrvali i naďalej to, i keď niekedy nás prídu do cesty prekážky objektívne, alebo neobjektívne choroba a podobne. Celú tomto zhromadu vyčíme ďalšiu prosperitu v duchovnom živote, v vyznávaní viery, pestovaní čnosti, v šlachetnom rodinnom živote. A na znak toho vám dávame, teraz udelíme vám požehnanie slávnostné, ktoré je spojené s odpustkami úplnými majme len úmysel, je to odpust fyzická. Keď Otec nám dáva túto možnosť, lebo on je správcom pokladnice duchovných darov, ktoré nám zaslúžil Kristus svojou vykupiteľskou smrťou. Na prosbu týchto mladých priateľov, ktorí pozvolili, budeme sa za vás modliť, ale aj vy pamätajte na náš modlík a ujistujem vás, že vždycky ďalej a ďalej pamätáme na tých, ktorých sme objemovali. To už nie je málo. Ako môžeme povedať, okolo 37 tisíc na 13 rokov. To by bola taká zbierka, presne to nemôžeme povedať predsa len, ale príbližne to asi tak. Teda budeme pamätať na vás, aby vás Duch Svätý viedol a ochraňoval. Na radosť vašu osobnú a na radosť vašich rodičov a firmovných rodičov. Pán s vami, Otec i Syn.